Vieš, že časť svojich myšlienok k sebe napísal Marcus Aurelius na území dnešného Slovenska a jedna z týchto myšlienok ti môže pomôcť pri zvládaní tlaku a úzkosti. Bol čas, keď som cítil tlak priamo na hrudi. Nevedel som spať. Myseľ mi neustále bežala. A potom som narazil na túto vetu. Okolnosti nie sú tým, čo trápi ľudí, ale ich názory na okolnosti. Epiktétos, manuál, bod 5. Tá veta ma zasiahla. Marcus Aurelius, hoci žil o generáciu neskôr, Epikteta hlboko študoval. A v jeho osobných zápiskoch vidíme, že sa tým riadil každý jeden deň. Rozhodol som sa vyskúšať jeho prístup. A niečo sa vo mne pohlo. Keď sa tlak vrátil, použil som metódu, ktorú stoici ako Marcus často praktizovali. Negatívnu vizualizáciu. Predstavil som si najhorší možný scenár. Nie preto, aby som sa vystrašil, ale aby som sa spýtal, no a čo? Čo by som urobil? Predstavil som si, že prídem o klienta. Že projekt padne. Potom som zobral pero a napísal plán. Zrazu strach stratil tvar. Stal sa niečím, čo môžem zvládnuť. Nie hrozbou, ale výzvou. Zo zápiskov Marca Aurelia vidíme, že si každé ráno pripomínal. Nie všetko je v mojej moci, ale moja myseľ áno. Všetko sa deje podľa prirodzeného poriadku a preto to má svoj význam. Každá prekážka je príležitosťou posilniť svoj vnútorný charakter. Marcus neutekal pred realitou. On sa na ňu pripravoval. Čelil zrade, chorobám, aj smrti a všetko to premenil na palivo pre pokoj, jasnosť a silu. To je stoicizmus. Sústrediť sa na to, čo môžeš ovládať a zvyšok pustiť. Takže ak dnes cítiš ten tlak, skús toto. Zastav sa, nadýchni sa, spýtaj sa. Mám toto pod kontrolou. Ak nie, nechaj to tak. Marcus Aurelius cítil to isté, čo my. Rozdiel bol len v tom, ako na to reagoval. A ak to dokázal on, možno to dokážeme aj my. A ak chceš ďalšie nástroje zo stoicizmu a od bojovníkov ako Musashi, nezabudni dať odber.